Ahoj Ferko, tak pre tých ešte, ktorí nevedia, odkiaľ si? Momentálne z Bratislavy. Áno, a čo robíš v tomto stánku? Čo reprezentuješ? Tak ja tu zastupujem Milana Šurmana, ktorý sa rozhodol pod vplyvom modlitieb, že bude robiť službu, ktorá sa volá Výstava Biblií, alebo Biblia na cestách. A v čom je táto služba? Taká jedinečná alebo dôležitá? Tak jedinečná dôležitá je práve v tom, že Božie slovo, Bibliu, Milan vďaka tejto výstave Biblii dostane k neskutočnému množstvu mladých ľudí, žiakov a študentov základných a stredných škôl, ale samozrejme aj k ľuďom v mestách, v ktorých tú výstavu Biblii on realizuje. Je o túto službu záujem? Chodia tam nejakí ľudia? No, musím povedať s veľkou radosťou, že je o túto službu mimoriadny záujem, že mestá a zvlášť Knižnice to berú ako takú prestížnu záležitosť a sú veľmi radi, keď výstava Biblii zavíta do ich mesta. A urobia všetko preto, aby aj ľudia chodili na tú výstavu Biblii. A ako by mohol taký obyčajný smrteľník ako ja napríklad pomôcť, čo mám doniesť nejakú starú novú Bibliu, alebo... No, áno. Čím staršia Biblia, tým lepšie. Ale žiadne vykopávky. Dobre, ďakujem. Maj sa pekne, veľa požehnania Božieho. Ďakujem.